Ahojte priatelia. Som v Žiarskej doline a tak ma napadlo, že dám také kratučké videjko odtiaľto. Čo mi teraz tak ide, je, že častokrát sa deje, aspoň teda moja skúsenosť, že vnímam ako keby dve také úrovne toho, ako sa ja vlastne vnímam a na čo sa chytám, je úroveň z toho pohľadu, z tých vzorcov, z tej mysle, ako som to mala naformátované od malička, alebo ako ma formátovala nejak spoločnosť, alebo okolie. A druhá taká rovina je vlastne to bytie, tá prítomnosť, to vedomie, alebo tá nejaká moja esencia, ktorá vlastne je v poriadku taká, aká je. A vlastne, keď sa nechám strhnúť, ako keby do tých programov a vzorcov, tak je to vlastne moment, kedy sa ako keby s tým stotožním a tam mi ide celá pozornosť a energia. Často sa mi to vlastne takto dialo počas toho života, že som si myslela, že vlastne to som ja vlastne, ten formát toho vzorca a programu, toho niečoho, čo ma nejak dávalo do nejakej mojej osobnosti. Teraz sa mi to už deje tak nejak inak, že to dokážem ako keby rozlíšiť a rozoznať, kde sa ešte dokážem zachytiť na ten nejaký program alebo tú osobnosť, ktorá je vlastne iluzórna a kde je vlastne to moje bytie, tá moja plná prítomnosť. A keď to nechám vlastne len tak prechádzať cez seba a nechytám sa na to, čo mi vyskakuje z tej mysle, tak si uvedomujem vlastne tú plnú svoju prítomnosť a tú moju vlastne esenciu, ktorá v konečnom dôsledku je nádherná a je taká, aká je. A to je vlastne prínos do toho života a vnímam to ako vlastne ten potenciál a ten bod, ako môžem jednať inak, ako môžem fungovať inak, ako môžem vnímať inak vzťahy, situácie, a kde už vlastne to není v tom nejakom hodnotení alebo porovnávaní sa. Tak vám prajem krásne okamihy v tom uzretí toho vlastne rozdielu, toho, kde sa dokážem ešte chytiť na niečo a kde je vlastne tá moja esencia, ktorá je vlastne len nejakým prúdom energií, ktoré cez mňa prechádzajú. Tak vám prajem krásne okamihy sami so sebou, v tej vlastnej esencii, v tom vnímaní sa, v tej prítomnosti, v tom Božom a v tom také, aké to je. S láskou, Atajen.